máte podnikateľov, ktorí majú tieto trable, ktorí si vás tu dopočujú, že teda tiež nevedia to úplne zladiť, boja sa toho meniaceho sa podnikateľského prostredia. Tak určite podnikateľov podporujeme cez tú podnikateľskú komunitu. V podstate náš program vzdelávania je zameraný hlavne na manažerské zručnosti a na ten teda spomínaný mindset. Náš prístup je iný v tom, že vlastne všetko, čo si preberáme napríklad na tej akadémii, podnikatelia musia, alebo teda je to podmienka, že implementovať do tej praxe, čiže prepájame vzdelávanie s praxou a potom následuje aj taký mentoring, lebo aj riešime to, že keď už niečo vyskúšajú, že či im to fungovalo, nefungovalo, aké výzvy riešili a je tam ten mentoring, ale najväčšou to pridanou hodnotou je hlavne tá podnikateľská komunita, že vlastne máte možnosť počúvať iných skúsenejších z iného odvetvia podnikateľov, že ako podobné výzvy riešili.